Slovenci boli ťažký super a vytrápili sme sa, to je pravda. No a už teraz vie každý, aj nemôžeme tu čakať 7-0 ľahké víťazstvo. Takže sme radi za 3 body, to sa počíta a pre ďalším zápasom musíme odstrániť tie zlé veci, ktoré nás dneska zaskočili, to si určite rozoberieme a musíme sa pripraviť, lebo Nemci budú ešte ťažší super. Vybojovali ste prvé 2 góly, je to taká odmena za ten váš veľmi dobrý výkon? A tak jasne, že som aj rád, že som prispel ja svojou troškou, ale tuto je dôležité, že sme získali 3 body v tejto, na Dunaj sa ráta už len to. Pri tom prvom súboji v tej 35. minúte ste vybojovali puk za bránkou, bolo to ťažké a dávali ste naslepo Mírovi Šatanovi? Tak ja som vedel, že tam bude, bola to taká akcia, čo sa z hokej stane, takže som rád, že som ho tam našiel a že on robil taký pekný gól a že sme sa vyrovnali ten zápas v tom čase. Super, sme prestrieľali, ale bude sa treba viac tlačiť pred bránku, viac toho dôrazu, aby sme tie dorazené puky dokázali usmerniť za superov chrbát. No tak áno, to je napríklad jedna tá z vecí, ktoré musíme odstrániť pri ďalšími zápasmi, aby sme premiňali šance, lebo potom ten super stále žije a vlastne videli sme, ako to dopadlo, že sme sa trápili do konca. Ako to vyzeralo v šatni po druhej tretine? Bol stav 1-1, bola trošku nervozita, alebo ste verili v tie svoje sily? Tak verili sme si, ale burcovali sme sa samozrejme, vedeli sme, že my sme tak predpokladali, že bude takýto ťažký zápas, ako som už povedal, 7-0 to už nebude v tejto dobe s nikým, takže už sme radi, že sme to otočili a že sme ukázali charakter a musíme sa pripraviť na Nemcov, lebo tí budú ešte ťažší. Predpokladať taký istý scenár podobný, že Nemci budú brániť, spoliať sa na brejky, hoci dnes ako veľmi dôrazne hrali proti Rusom, bojovali, tlačili sa aj dopredu, vyhrali 2-0. No tak ukázali, že vedia poraziť Rusov, takže ten zápas bude veľmi ťažký a musíme hrať pozorne v obrane a uvidíme, akú taktiku spraví tréner pre nás.